štúdiu ide opravdu. Vítam ministra financií Eduarda Hegera, nominanta vo vláde Igora Matoviča za hnutie Oľano. Vítajte. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem. Pán minister, musíme začať takou témou, ktorá už niekoľko týždňov leží na stole nielen u ministrov, ale aj ľudia sa do zóňu zaujímajú, pretože má možno až takým zázrakom vyriešiť mnohé dopady krízy, pandémie. A ide síce o plán obnovy, takmer 7 miliard, ktoré by sme mali dostať, čerpať z Európskej únie. Ide to najmä vo forme grantov. Chcem sa spýtať, v akom sme stave, či sme niečo už poslali do Bruselu. Ja viem, že vy mi poviete najskôr, že máme do 30. apríla čas, ale neposlali sme tam už niečo skôr? Ja sa veľmi teším, ste tak pekne povedali, že to má záujem občanov a to je veľmi dôležité, pretože celý tento plán obnovy je v prípade Slovenska, obzvlášť v prípade Slovenska a musí byť v prípade Slovenska postavený na reformách. A reformy sú niečo, čo ľudia úplne nemajú prirodzene radi, ale tá vlna očakávaní, ktorá prišla aj vo voľbách a ten silný politický mandát, ktorý sme dostali, v tom bolo práve aj takéto volanie po reformách od občanov a to ma veľmi teší. A práve keď aj prišla tá myšlienka plánu obnovy, tak o to viac som rád, že sa nám podarilo rozvinúť takú, by som povedal, širokú verejnú diskusiu, kde sa ľudia o to zaujímajú, kde diskutujú. Pripravili sme, myslím, že veľmi kvalitný podkladový materiál, to reformné menu, aby ľudia mohli pozrieť, čo je realita, čo sa dá, čo je možné do toho roku 2030, kam to Slovensko chceme posunúť a kam ho musíme rozvinúť. To je ten balík, ktorý ste predstavili začiatkom októbra. Ten má hodnotu takmer 30. Presne tak, presne tak. A teraz poďme teda k tomu plánu obnovy, čo ste povedali, lebo to je dôležité si tiež veľmi dobre zarámcovať. Dovolím si to trošku skorigovať, lebo je tzv. New Generation EU, ale tam je aj Just Transition Fund a samotný plán obnovy je 5,84 miliardy, čiže necelých 6. Ale nás tu čaká, a teraz povedali ste, že má odstraniť následky krízy a pandémie. To je veľmi dôležité povedať, následky, pretože my momentálne v tej kríze sa ešte nachádzame. Ale my tu máme, keď prišiel aj pán premiér z Bruselu, tak vlastne komunikoval, že 40 miliard máme ešte k dispozícii so všetkým. A máme tu nedočerpané eurofondy, ktoré mali byť vyčerpané od roku 2014 do roku 2020. Teraz skončí rok 2020, mali byť vyčerpané 15 miliard. Je vyčerpaná tretina. Čiže ešte dve tretiny nemáme vyčerpané a tie musia byť vyčerpané v najbližších 3 rokoch. Čiže dve tretiny z 15 miliard ešte nie sú vyčerpané a to je to prvoradé, čo potrebujeme urobiť, aby sme tieto vyčerpali, lebo keď dostaneme do ekonomiky 8 miliard v najbližších 3 rokoch, tak to bude veľmi silný impuls práve v čase krízy. Takže tam je ten dôraz, aby sa nám podarilo vyčerpať tieto eurofondy. Plán obnovy bude na to nadväzovať a na to bude nadväzovať nové programové obdobie. Takže takto je to pekne zladené. My sme preto pri pláne obnovy si povedali, je tu 8 miliard ešte rádovo, ktoré sa musia vyčerpať z eurofondov. To spadá pod pani Remišovu. A tam sú už aj rozbehnuté mnohé grantové schémy a tak ďalej. Takže tam sa musíme zamerať na to, aby to do tej ekonomiky prišlo. A my v pláne obnovy chceme vytvoriť kvalitu obnovy, rozvoja Slovenska. To je ten dôraz. A tam vlastne tá diskusia prebieha tak, že je veľmi dôležité a kladie na to dôraz aj Európska komisia, je to dobré, že Slovensko má veľa zanedbaných oblastí. Ak sledujete správy, ktoré nám posielajú a musíme si povedať, že dobre to robia, pretože oni sledujú celú Európsku úniu a hovoria, ktoré krajiny zaostávajú. Slovensko ako jediná z postkomunistických krajín prestala dobiehať a začala sa odkláňať od dobiehania tých vyspelých krajín. Čiže toto je veľký výkričník. Preto nám každý rok vlastne vystavujú taký účet a hovoria, toto sú oblasti, tzv. Odporúčania, v ktorých by ste sa mali dať do poriadku vašu krajinu a Slovensko ich má pomerne dosť. Na to musia byť naviazané tie reformy a k tomu súvisia investície. A teraz prejdem k tým konkrétnym oblastiam. Tie priority, ktoré my dávame do plánu obnovy, sú také 4 oblasti. Je to vzdelávanie, je to zdravotníctvo, obidve veľmi zanedbané. Slovenské vzdelávanie začalo tiež veľmi silno prepadávať v rebríčkoch, napríklad PISA. A potom je to zelená ekonomika, a potom je to efektívna verejná správa, ktorá súvisí s digitalizáciou, ale aj v týchto ďalších troch oblastiach vieme tú digitalizáciu využiť. Takže to sú také 4 oblasti. Ale aby sme si povedali, že čo je v tej zelenej ekonomike, lebo človek oni chcú 37% vlastne do zelených investícií. Do klimatických, alebo áno. Teda také, čo odstraňujú klimatické zmeny. No a čo to je? Tam si musíme povedať. Veľmi dôležité a ďalší veľký problém na Slovensku je energetická chudoba a tým pádom aj energetická efektívnosť. To veľmi úzko súvisí. Energetická chudoba je obzvlášť pri domácnostiach.
Máme veľa domácností, ktoré nemajú ešte ani zateplený dom, ale nie je to len o zateplení. Ide o spôsobe celom komplexnom riešení, že dáme vám tepelné čerpadlo, opravíme vám strechu, opravíte si okna, aby ten únik energie úplne nebol. Úplne nový spôsob vykurovania. Presne tak. A energeticky nezaťažujúci životné prostredie. To je úplne kľúčové. Lebo keď prejdete z tuhého paliva na plyn, ešte stále ste vo fosilných palivách. Ale keď už prejdeme na obnoviteľné zdroje, na tepelné čerpadlá, tak už sme už nezaťažujeme práve to klimatické prostredie. Takže jednak teda by som povedal, že domov a bytov, ale zároveň verejných budov. Štát má desiatky tisíc budov, rádov myslím, že okolo 15 tisíc budov v správe, ktoré sú, mnohé z nich sú v zlom stave. Čiže aj tam budú musieť byť smerované investície a to úzko súvisí s obnoviteľnými zdrojmi. Čiže som povedal, že z hľadiska teda modernizácie obnovy budov, hĺbkovej modernizácie obnovy budov, či už teda domácnosti alebo verejných. Ďalšia dôležitá oblasť v rámci zelenej ekonomiky je tzv. Dekarbonizácia, na čo kladie dôraz celá Európska únia, pretože CO2 produkujú práve mnohé fabriky a priemysel. A teda cieľom je v Európe sú záväzky rastúce, aby týchto CO2 bolo čím ďalej tým menej. Slovensko má svojich znečisťovateľov a preto je dôležité investovať do znižovania týchto výrobcov CO2, do znižovania produkcie CO2 a tým pádom hovoríme o dekarbonizácii. A ďalšia oblasť je tzv. Aby som povedal, že udržateľná a energetická verejná doprava. Čo si po tým môžeme predstaviť? To sú práve železnice. Ale železnice hlavne z hľadiska tej dennodenného využívania, čiže by som povedal regionálna, prímeská, možno to je práve to najlepšie. A tam práve teraz, ak ste si mohli všimnúť, táto vláda urobila a minister dopravy ukázal úplne iný spôsob, akým sa dá rezort dopravy viesť. A to je, že urobíme priority, či už pri cestnej, čiže diaľničnej a cesty prvej triedy a tak ďalej, že ktoré cesty sa budú stavať podľa nejakého poradia, aby aj ľudia vedeli, že kedy sa dočkajú, aby sa nerobilo všetko a nič. Takže robí sa po takýto vlastne rebríček priorít. A to isté sa robí aj v železniciach. A tam je dôraz z hľadiska plánu obnovy práve na tú prímesku, čiže na tú regionálnu, aby sme dostali ľudí z aut do veľmi pohodlnej, modernej, s dobrými spojeniami, dobrými časovými vlastne intervalmi železničnej dopravy. Takže toto je z hľadiska tej zelenej ekonomiky. A poslali potom ste už niečo do toho Bruselu? Tak, samozrejme, pozrite sa, jasné, my veľmi intenzívne komunikujeme o každej z týchto oblastí. Máte naspäť nejaké hodnotenie, nejakú reakciu? Aby ste rozumeli, lebo vy možno si to asi neviete úplne predstaviť, a ja to teda poviem. My sme 31.8. vstúpili do komunikácie s Európskou komisiou. Naši zamestnanci nášho ministerstva, okrem toho, že komunikujeme intenzívne s ministerstvami, ktoré, pretože oni budú vlastníkmi tej implementácie, napríklad ministerstvo hospodárstva, teraz som povedal ministerstvo dopravy, železnice, oni budú tí, ktorí to budú implementovať. My na to vyjednávame vlastne tie peniaze, ale oni budú tí, ktorí to budú implementovať, čiže my s nimi veľmi intenzívne komunikujeme, je to vlastne taká medzirezortná spolupráca. Ale zároveň potrebujeme pracovať a rozprávať sa so samosprávami, s vyššími územnými celkami. To viem, že ste mali stretnutie aj v tento týždeň. A budeme v tom pokračovať, takže to je dôležité. Takisto rozprávame so zamestnávateľskými zväzmi, pretože v konečnom dôsledku, kto bude realizovať tie jednotlivé obnovy alebo opravy alebo rekonštrukcie a tak ďalej. Sú to zamestnávateľe, sú to v konečnom dôsledku firmy. A samozrejme komunikujeme aj so zamestnancami, aby sme videli, aký to má dopad na produktivitu, na rozvoj Slovenska. No ale tu chcem povedať, keď ste sa pýtali, čiže my s tou komisiou máme 3-4 krát za týždeň komunikáciu, kde si vymieňame, vlastne odkomunikovávame tieto jednotlivé plány, ktoré máme a doľaďujeme, lebo vy musíte okrem toho, že poviete, že takto to nejako bude vyzerať, musíte nastaviť aj ten časový plán. Toto je práve tá diskusia, ktorú sa bavíme, pretože Európska komisia práve voči Slovensku, tým, že na tom Slovensku bolo tak veľmi zle a dlhé roky sa tu nediala žiadna reforma, tak každý rok nám dávala to vysvedčenie štvorok, petoriek, keď tak poviem. A vlastne sa pozerajú, že dobre, tak ktoré tie známky vlastne si idete opraviť? A my hovoríme, tak pozrite sa. Pri tejto známke, zelená ekonomika, ideme robiť toto a toto. Pri zdravotníctve ideme robiť toto a toto. A to sa vlastne komunikujete veľmi intenzívne. Preto každý týždeň máme s nimi dve, tri videokonferencie, keď tak poviem, na tej technickej úrovni, aby sme si tieto veci vykomunikovali, lebo tam je s tým spojených veľmi veľa detailov. Takže to nie je také, že ja si večer sadnem, tuto si napíšem nejaký plán a zajtra ho viem poslať do Bruselu. Lebo hovoríme o 6 miliardách. Európska komisia sám
sama rozpráva, že základom prípravy tých plánov je vlastne diskusia. Ona to sama od vás vyžaduje. Už sa nevracame k tomu letu, ktoré malo byť plné konferencií a diskusia, ako sľuboval premiér, a nebolo napokon. Ale vy hovoríte teda, že sa komunikuje. Ja sa chcem spýtať, či máte nejakú spätnú väzbu z Európskej komisie, lebo napríklad týždenník Trend hovorí o nejakom utajenom hodnotení. Nie je to pravda? Sa musím pousmiať nad tým, viete. Tu sa, ako však, píše sa tam napríklad o zdravotníctve. Ľudia chcú senzácie, viete. Takže vytrhneme niečo z kontextu. Čiže neexistuje také utajované hodnotenie. Tak teraz som vám pred chvíľočkou povedal, že dva-trikrát za týždeň komunikujeme s Európskou komisiou na technickej úrovni. Ja raz za dva týždne mám videokol priamo z Director General, čiže to je z, dá sa povedať, riaditeľkou Európskou riaditeľkou. Direktoriátu. Áno, direktoriátu. Takže nemôžeme absolútne hovoriť o žiadnom utajenom dokumente, pretože však keď pracujete s tou komisiou, my si vymieňame tie dokumenty, oni nie sú utajené, ale zase nedávate všetko, čo aj vy si píšete v rámci redakcie, nezverejňujete všetko, keď napíšete svojmu nadriadenému e-mail, tak to nezavesíte predsa na portál Pravdy, nie? Čiže o to ide, že komunikovať máme verejnosti to, čo je pripravené, a aby sme posunuli vlastne, aby sme dali na známosť, ale tá výmena informácií. Čiže nie je pravda to, že 2 miliardy chcete dať na výstavbu nemocníc a poliklinik z toho? Samozrejme, že to nie je pravda, pretože tu sa potrebujeme, preto hovorím, že keď niečo vytrhnete z kontextu... Povedzte zdravotníctvo, čo chcete z tých peňazí napríklad vylepšiť? No, vy si musíte uvedomiť, a to je práve to, čo ja budem stále opakovať, aby sme pochopili a trošku si rozšírili tie obzory v tom, čo zdravotníctvo potrebujeme urobiť. Lebo aj Európska komisia povie, no ale my nechceme, aby ste len minuli peniaze. Lebo poprvé, Slovensko, nikdy ste peniaze nevedeli minúť, a podruhé, peniaze, na čo ste to minuli, vám neprinesli žiadny užitok. Toto boli výsledky dvoch programových období. Zoberte si Poľsko, zoberte si Česko, zoberte si Maďarsko, krajiny, ktoré majú tiež eurofondy z Európskej únie, a ako sa posunuli, a Slovensko sa neposunulo, lebo vy viete roztratiť peniaze. Ale oni hovoria, my už vám nedáme znovu peniaze na to, aby sa niekde roztratili do súkromných váčkov nejakých oligarchov, ale chceme, aby Slovensko dobiehalo. Však my sme jediná krajina z postkomunistickej Európy, ktorá prestala dobiehať. Začala sa odkláňať, tak oni hovoria, stop, zastavujeme moment. Potrebujeme vidieť, aby ste to kvalitne. Čiže chceme vidieť reformy. Ale aj my ako vláda chceme tie reformy robiť. Preto sme aj kandidovali a preto sme povedali, že Slovensko je v zlom stave. A nebudeme si zakrývať oči. Čiže vám ide o pravdu, nám ide o pravdu. Stručne mi povedzte. A preto reforma zdravotníctva musí byť založená na primárnej sfére, potom musí byť na tej ústavnej starostlivosti, čiže to sú nemocnice, a s tým súvisiace investície. Samozrejme, že potrebujeme z hľadiska reformy, a toto je parketa pre ministra zdravotníctva, ale ja to tak rámcovo zhrniem. Čiže potrebujeme, aby ten obvodný lekár, ten všeobecný lekár, mal o mnoho viacej kompetencií, aby nebol len taký dispečer, ktorý vám vypíše listoček a pošle vás takému špeciálnemu doktorovi do takej nemocnice a podobne, hoci vám vie pomôcť on. A potom odbremeníme nemocnice, a nemocnice sa naozaj budú môcť venovať práve tým prípadom, ktorí sa majú, aj tí špecialisti, ktorí sa majú. A tým pádom potrebujeme, ale zoberte si dnes, v akom stave sú nemocnice. Sú v dezolátnom stave, a to ich musíme odlžovať, lebo boli zlé. Čiže my chceme pozdvihnúť vďaka tých investíciám do nemocnic, či už rekonštrukcie alebo výstavby. Ale niekto hovorí, že toto je lepšie z eurofondov robiť, a nie z plánu obnovy. Pozrite sa. Tak dobre, však môžeme to teda robiť z eurofondov. A čo budeme robiť s plánom obnovy? Lebo to sú také, viete, digitalizácia v zdravotníctve. Dobre, a teraz povedzte, koľko miniete na digitalizáciu v zdravotníctve, povedzte. Lebo to sú také dobré reči, tak poďme sa chvíľku o nich porozprávať teda. Koľko miniete v zdravotníctve? No, minulo sa už veľmi veľa. Presne tak. A aké sú výsledky? Čiže čo, minieme 5 miliard v zdravotníctve na digitalizáciu? Ako, majme rozum. Naozaj, prosím. Čiže majme súdnosť, pretože samozrejme, že bude súčasťou aj investície do digitalizácie. Ale my v tých nemocniciach potrebujeme investovať, a zase povedzme si na druhej strane. Hovoríte o čase. Tak teraz, čo sa týka nového programového obdobia, bude, teraz sa vyjednáva partnerská dohoda. Operačný program je druhý krok a peniaze budú až v roku 2022 najskôr z nového programového obdobia. Teraz toto programové obdobie, ako som povedal, je nevyčerpaných rádovo 8 miliard, ale už sú mnohé zakontrahované. Takže z čoho máme stavať tie nemocnice, keď doteraz nemohli čerpať eurofondy, lebo boli zadlžené? Čiže začneme stavať nemocnice až v 2023? Dovtedy čo? Ľudia tu budú? Čiže ten plán obnovy prichádza v správny čas. A my dávame na tie správne priority, aby sme pozdvihli tú kvalitu aj
tých nemocníc, aby tí ľudia nemuseli si nosiť, ak sa hovorí, že toaletný papier do nemocnice a vlastný príbor, ale aby mohli aj tí lekári pracovať v dôstojných podmienkach a mali dôstojné zariadenie a podobne. Takže toto je veľmi dôležité. A tu je práve dôležitá komunikácia aj s tými samosprávami, aby sme vedeli presne zapasovať z hľadiska tej reformy toho zdravotníctva, aby sme vedeli zapasovať presne, kde tie nemocnice majú byť, aby tu bola nejaká optimálna sieť, akej veľkosti a podobne, a zároveň okolo toho vybudovať potrebnú infraštruktúru. No, lebo mnohí odborníci v zdravotníctve hovoria práve, že problém nie je ani tak v tých budovách, ako je problém v celom tom manažovaní a nastavení systému. Boli na rôznych vložkách, lebo akože ja počúvam odle niečo úplne iné. Pamätáte si fotku knihu Plesni? Áno, áno, to nie je problém v budovách? Ako povedzme si, a v čom je to potom problém? Choďte si lahnúť na tie postele. Choďte si lahnúť do miestnosti alebo do izieb, kde ste 4 pacienti. Toto nie je problém? Čiže no, ja to považujem za veľký problém. Aj nové nemocnice. No jednoznačne budú z toho nové alebo úplne iné zrekonštruované nemocnice, ktoré budú spĺňať kvalitu 21. storočia. Veď Slovensko dlho spalo. Dlho spalo. A peniaze tiekli, ale nie do rozvoja Slovenska. A toto chceme zmeniť. Takže ako netvárme sa tu, že my máme nejaké fantastické nemocnice. Ako mňa to naozaj úprimne si myslím, že to je výsmech občanom, keď im niekto povie, že viete čo, budovy nie sú problém, však choďte si láhnuť do tých nemocnic a povedzte mi, že či sa tam dobre cítite. Vráťme sa, pán minister, ešte trošku k tým termínom. Máme čas teda do 30. apríla, ale je možnosť čerpať tzv. Preddavky už od januára vo výške 10-20%. Pre nás to môžu byť desiatky, možno stovky miliónov, keby sme už niečo mali na stole. Vám to nie je ľúto, že nebudeme toto od januára robiť? Nie, opäť, akože trošku to... Poďme to tak dobre vysvetliť, lebo to sú také tiež laické pohľady. A teraz my pracujeme s rozpočtom rádovo 40 miliard. No lebo sú krajiny, ktoré už majú niečo pripravené? Áno, tak je to dobre. Poďme si povedať, ktoré krajiny čo majú pripravené. Francúzsko. Potom sú tu krajiny, Francúzsko, ktoré, pre ktorých je tá časť, ktorú dostanú, je pomerne malá časť z hľadiska celého rozpočtu a nalejú to na jednu vec, do svojho priemyslu, na elektromobilitu, pretože vyrábajú elektromobilitu, čiže pomôžu svojemu priemyslu. Ale my sa musíme pozrieť práve na tie krajiny toho východného bloku, pre ktorých je tá časť toho plánu obnovy, tých eurofondov, veľmi významná porcia na to, aby pomohla konvergovať. Aj tu Slovensko dostalo lepšiu proporciu, lebo vidí tá Európska komisia, že sme zanedbaní, že tu boli vlády, ktoré to zanedbali, tak ešte Igor Matovič bol schopný vyrokovať lepšiu čiastku. Ale my to nemôžeme použiť na jednu vec, na jednu kartu. Lebo hovoria, vy tu máte veľa zanedbaných vecí a vy potrebujete do tých reforiem investovať peniaze. Takže my sme v úplne inej situácii. Rakúsko má, neviem, 2-3 miliardy, ale opäť to bude na jednu kartu, lebo pre nich to nie je až taká veľká čiastka. Takže aby sme aj v tomto hovorili pravdivo. Keď hovoríme o peniazoch, my obsluhujeme rozpočet rádovo 40 miliard eur. Máme k tomu nejakú hotovosť, preto si musíme aj predzasobovať hotovosťou a tak ďalej. Čiže z hľadiska predfinancovania to je len taký, ako keby som povedal, že opozičný marketingový trik. Pretože my už tie veci, ktoré aj teraz od roku, od februára 2020, ktoré realizujeme, si môžeme prefinancovať z plánu obnovy. Takže nemusíme sa obávať toho, že nejaké peniaze nám je ľúto. Však my financujeme mnohé veci aj z eurofondov. Tento rok sme napríklad Kurzarbeit museli predfinancovať z peňazí štátneho rozpočtu, ale Európska únia nám aj budúci rok nám prefinancuje tie peniaze. Čiže v konečnom sledku my o tie peniaze neprídeme. Čiže ak my do niečoho investujeme a zaradáme si to do plánu obnovy, oni nám na to tie peniaze dajú. Takže my sa nemusíme báť, že či tie peniaze fyzicky prídečú alebo nepridečú. Je to len taká ponuka z Európskej komisie, že sme mohli niečo už... Nie, Európska komisia, my s ňou komunikujeme, ona dbá tiež a dáva dôraz na kvalitu. A to je to najdôležitejšie. To tu dlhé roky nebolo. Pamätajme, kedy bola posledná reforma? Ešte vláde Mikuláša Dzurindu. Áno. Veľmi dávno. Ten plán obnovy, vy máte zložitú situáciu ešte aj v tom, že ste štvorkoalícia. Každá strana chce niečo iné. Zverejnili niektoré strany svoje pohľady. Rysuje sa, lebo nie je ešte tá politická dohoda. Kedy bude? No pozrite sa, to je politika, je umenie, politika je umenie možného. Nepovedal by som, že problém. Je to o diskusii. No tak to je presne o tom, že potrebujeme nájsť práve tie prieniky a myslím si, že sa to hýbe veľmi dobre. Musím povedať, že trošku nás brzdí práve tá druhá vlna korony, lebo tá vyčerpáva naozaj časovo tým, že musíme tráviť čas na ústredných krížových štáboch, na pandemických komisiách, čo je zase dôležité, pretože nám ide o zdravie obyvateľstva. Tak v takom prípade toho času samozrejme je menej a niektoré stretnutia aj mňa mrzí, že sme museli odložiť, ale to neberiem ako výhovorku, lebo to nás nemôže nejako zastaviť. Čiže tá diskusia možno trvá
trošku dlhšie, ale posúva sa, to je to dôležité. Tie priority predstavili dve strany, my poznáme priority aj strany SAS, ale keď sa bavíme my v rámci koalície o prioritách plánu obnovy, tak tam sa bavíme veľmi konkrétnych riešeniach, ktoré som povedal, a preto dnes hovoríme o štyroch oblastiach, ako som povedal, zelená ekonomika, tam som povedal teda modernizácia budov, nejaká dekarbonizácia priemyslu a obnoviteľné zdroje a by som povedal tá udržateľná ekologická verejná doprava. Potom je to celá oblasť vzdelávania, vedy a výskumu a inovácií. A digitalizácia. Tá digitalizácia pôjde naprieč, lebo to je prierezové. Takisto aj tie zelené témy, keď hovoríme o obnove budov, tak hovoríme aj o obnove nemocníc, hovoríme o obnove škôl, čiže prierezovo aj do vzdelávania. Dokedy sa chcete dohodnúť? Tak pozrite sa, dokedy sa chceme dohodnúť. Ja myslím, že tá dohoda sa tu veľmi pekne tvorí a ja myslím, že v priebehu pár týždňov už budeme mať úplne do posledného detailu povedané. Roka? Do konca roka podľa mňa to už určite bude. My už by sme chceli prezentovať jednotlivé, potom aj tie konkrétne oblasti, do ktorých budeme investovať. My to diskutujeme s našimi partnermi, teraz hovorím zamestnávateľskými zväzmi, hovorím so samosprávami, takže budúci týždeň mám stretnutie s europoslancami. Takže tá diskusia prebieha veľmi pekne, je to rozložené do jednotlivých blokov a časových sledov. Takže myslím si, že domácu úlohu si robíme najlepšie, ako vieme. A hovorím, dôraz kladieme na tú kvalitu. Čiže na nový rok sa zrejme dozvieme, čo budeme riešiť už o pár mesiacov a čo posunie krajinu dopredu. S tým plánom obnovy veľmi úzko súvisia štátny rozpočet. Vyjdete 2. decembra do parlamentu, kde sa bude schvaľovať rozpočet na budúci rok a pre verejné financie až do roku 2023. Plán obnovy by mal istým spôsobom nás tak zachrániť možno o rok, nezabúdajme o dva. Nezabúdajme na tie nedočerpané eurofondy. Áno, to je áno, 8 áno. miliard, to nie je malá položka. Plán obnovy je 5,84, toto je ešte, by som povedal, o necelú tretinu viac. Takže máme naozaj veľa peňazí a pamätajte si, keď opäť premiér prišiel z Bruselu, tak všetci hovorili, máme tých peňazí až príliš moc, obávame sa, či ich vyčerpáte. Takže to bude ďalšia výzva, ktorá... No ale na ten plán obnovy sa aj ten váš rozpočet veľmi spolieha, by som práve povedala. Práve, že nie, náš rozpočet nezohľadňuje plán obnovy, schválne sme to tak postavili, lebo pokiaľ nie je schválený... Nie, tam poviem vám, lebo máme to, v tej prognoze sme to hovorili, ale rozpočet sme práve že stavali bez plánu obnovy, pretože plán obnovy musí byť ešte... No, nemôžu nám to vyčítať, pretože plán obnovy ešte nie je schválený ani na poli Európskej komisie. Vidíme, že ešte teraz dokonca vznikli komplikácie, pretože to zatiaľ blokuje Poľsko a Maďarsko, takže uvidíme, ako to dopadne. A po druhé, keď bude schválená tá legislatíva, keď bude schválený plán obnovy, potom môžeme počítať. My tiež do rozpočtu si nemôžeme nakresliť, čo chceme, lebo sme povedali, že náš rozpočet bude rozpočet pravdy. Bude sa opierať o skutočnosti, o ktoré naozaj sa opierať môžeme. Plán obnovy sa pripravuje, ešte nie ani Európskou komisiou schválený, takže potom, ako tieto dokumenty budú schválené, môžeme rozšíriť vlastne aj dopady do rozpočtu. Ale my v rámci prognozy máme, uvažujeme aj s plánom obnovy a povedali sme, že ak teda plán obnovy príde, tak to bude dodatočný impuls do ekonomiky a do hrubého domáceho produktu. Poďme k tomu rozpočtu. Nech sa páči. Rada rozpočtovej zodpovednosti hovorí o tom, že ste ho postavili realisticky. Opozícia, napríklad váš predchodca, pán Kamenický, hovorí, že ste premeškali možné šance a hovorí o rezignácii na pokrizové opatrenia. Kde... Pán Kamenický to hovorí. Áno. Predstaviteľ Smeru, ktorý 12 rokov neurobili absolútne nič, iba zadlžili Slovensko a neurobili jednu reformu. Slovensko sa prepadlo vo všetkých rebičkoch. To je ten človek, to hovorí. Dobre, OK, pokračujte, nech sa páči. Poďme k tomu, že vlastne nielen slovenský rozpočet, rozpočty na celom svete, v každej krajine sú tvrdo zasiahnuté krízou, pandémie. Samozrejme, Slovensko je malá krajina, otvorená ekonomika, tie dopady môžu byť pre nás veľmi zlé, rastie nám dlh. Ale takisto odborníci hovoria, že my sa s tým dlhom veľmi rýchlo môžeme vysporiadať v nejakom horizonte. Lebo 10 rokov? Ani to hovoria, nie. Že menej. Áno, ale treba ten dlh skracovať vraj. No, a najlepšie, keď sa bude konsolidovať výdavky do verejnej sféry. To je to, čo predchádzajúce vlády nepoznali ten pojem. Takže čo chcete robiť, ako to chcete robiť? Veľmi dobré. Som rád, že ste to otvorili, lebo toto je dobrá debata. Potrebujeme to opäť ľuďom vysvetľovať, lebo je tu veľa okolo toho, by som povedal, zavádzania. My sme nazvali ten rozpočet pravdy, záchrany a zodpovednosti. Pravdy preto, tak ako ste povedali, Rada pre rozpočtovú zodpovednosť povedala, je to realistický rozpočet. Žiadne nadhodnocovanie príjmov, žiadne podhodnocovanie výdavkov, žiadne prikrašľovanie čísel, toto je preč. Konečne prišla pravda. Ten rozpočet patrí občanom a
A my hovoríme, vy potrebujete vedieť pravdu. Preto sme to tak postavili. Keď hovoríme o zodpovednosti, je to presne to, čo ste sa opýtali. Dlh. Slovenská republika pred krízou mala, a teraz sme mali súhrnú výročnú správu práve v parlamente, kde sme skončili s dlhom v prvom pásme dlhovej brzdy. 48,5% HDP. 2019. Teraz, keby vláda, predchádzajúce vlády, plnili svoje ciele, to, čo si oni naplánovali, tak by sme mali dlh na úrovni 38% HDP. To znamená, že dodatočných 9 miliard. Pred chvíľkou sme sa bavili o pláne obnovy. To je to porovnanie s Českou republikou, ktorá robila napríklad aj Česká rada. Česká republika je 29% HDP. Čiže ešte ďalších 9 miliard. Áno, urobili také porovnanie, áno. Že kto bol zodpovedný viac a kto menej. Presne tak. Áno, presne tak. Dobre hovoríte, áno. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť to presne urobila. A teraz chcem povedať, že 9 miliard. Pred chvíľkou sme sa bavili o pláne obnovy a hovorili sme, že necelých 6 miliard máme dostať. Ale my sme mohli mať ďalších 9 miliard, keby vláda len plnila svoje ciele. Len svoje ciele. Nemusela by nejako výrazne konsolidovať. Len to, čo si naplánovala. Čiže nielen, že nekonsolidovala, ona vyrastala z dlhu. To je taký terminus technicus, keď vám HDP rastie rýchlejšie ako vaše výdavky. No a tu chcem povedať, že ten dlh, teda zo 48,5 prišla koronakríza, zasiahla ekonomiku a my sme podali pomocnú ruku aj v roku 2020. Vyše 4 miliardy eur išli tomto roku na záchranu ekonomiky, čo je pre Slovensko bezprecedentná pomoc. Takú nikdy v žiadnej kríze Slovensko nedalo 4 miliardy eur na pomoc ekonomike. Samozrejme, že sme museli dofinancovať tých kostlivcov v skrini, ktorý nám nechala predchádzajúca vláda. To je rádovo 2,3 miliardy eur. A tým pádom sa nám aj zvýšil deficit, ale tým pádom sa nám zvýšil aj dlh. A ten dlh prerazil všetky pásma dlhovej brzdy. Z prvého vystrelil ponad štvrté. Sme niekde 62% HDP. A v najbližších rokoch pôjdeme... No, samozrejme, 64%. Ekonomika je takže posladená. Takže ako to zastaviť? V predchádzajúcej kríze, keď bola kríza 2008, 6 alebo 7 rokov rastol dlh. Až potom začal pomaly klesať. My, našou ambíciou je, aby rastol maximálne 3. A potom začal klesať. Len do podchladenej ekonomiky vy nemôžete robiť konsolidačné opatrenia, reštrikcie, lebo potrebujete tú ekonomiku stimulovať. Vtedy je štát zodpovedný za to, aby stimuloval ekonomiku. Takže preto aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť hovorí áno, teraz do podchladenej ekonomiky investujte a potom musíte pridať na konsolidácie. Lebo to naše, ten náš dlh bude tak nad pásmami, že 10 rokov by sme mali konsolidovať 1% HDP, aby sme postupne začali klesať a dostali sa aspoň do pásiem dlhovej brzdy, kde aj investori pozerajú, ako sme zodpovední. Takže úplná pravda, ale my sme urobili konsolidáciu v budúci rok. A viete v čom? Utiahla si opasky vláda. 10% poklesnú na tovary a služby a 10% na personál. Čiže ideme príkladom. No, hovoríme... Zrejme to budete musieť robiť každý rok, tie výdavky, ale... držať úplne na totálnom... No a to je tá výzva, presne tak. Ale na druhej strane musíme investovať do ekonomiky, čiže veľká efektivita. To, čo Slovensko dlhé roky nezažilo, táto vláda musí priniesť a už aj prináša. Ale keď spomínate tú radu pre rozpočtovú zodpovednosť, tá vám odporúča jednu vec a síce napríklad zásadne urobiť dôchodkovú reformu, ktorá by mohla dať impuls na ozdravenie tých vnútorných systémov. Takže čo? Je to reálne za vašej vlády, že urobíte konkrétnu, komplexnú reformu dôchodkového systému? Áno, však to máme aj v programu vlastne vlády a určite si spomente, lebo to opäť nadväzuje na tú dlh a dlhodobú udržateľnosť. To znamená, že aby tie verejné financie dokázali financovať chod štátu, aby to, čo štát vyberie od občanov na daniach, aby vedel financovať tie služby, ktoré im dáva. Nielen, že my potrebujeme zvýšiť kvalitu tých služieb, ako som hovoril v zdravotníctve, ale aj v polícii a tak ďalej, v obrane a podobne, ale potrebujeme teda ich robiť o mnoho efektívnejšie. No a keď sa bavíme teraz práve o tej dôchodkovej, my máme tzv. Demografickú krivku veľmi nepriaznivú, pretože Husákové deti, tá generácia Husákových detí, boli ročníky rádovo 100 tisíc za rok. Dnes sa rodí rádovo 50 tisíc, polovica. Čiže keď môj ročník Husákových detí pôjde do dôchodku, tak za nami tie ročníky bude polovica ľudí pracovať v mojom ročníku a oproti môjmu ročníku na naše dôchodky. Čiže to je veľmi, veľmi náročné. My preto musíme... Máme takých 15-18 rokov na to, aby sme pripravili Slovensko na to, keď tá Husáková generácia pôjde do toho dôchodku a v tom najväčšom početnosti, lebo tie ročníky boli myslím, že medzi 74 až 80, 78, tak nejak. Tie, keď pôjde do dôchodku, tak tam už bude ten najväčší nápor. A preto musíme ekonomicky Slovensko na to pripraviť. Preto je ten dlh tak dôležitý. Vy budete robiť tú reformu ešte počas svojho volebného obdobia? Samozrejme, chcete to spustiť? Samozrejme, však o tom sme celé to je nastavené. Lebo čiže my to, musíme... čo napríklad teraz rieši minister Krajniak, mnohí analytici hovoria, že je málo,
že to nestačí, treba komplexne ten systém zmeniť. Na to si takto, trúfnete? To je predstava pána ministra Krajniaka, s ktorou on prichádza do diskusie, však ano. Má na to právo, je to jeho rezort, ale koalícia musí opäť dojsť k nejakému konsenzu. Nejaké tie parametre sú načrtnuté aj v programovom vyhlásení vlády. A ak si pamätáte, práve minulý rok naše hnutie prišlo s tým konceptom individuálneho, by som povedal, dôchodkového stropu, že po odpracovaní 40 rokov môžete ísť do dôchodku, ak sa rozhodnete, nemusíte, ale zároveň ten dôchodkový systém musí fungovať aj na tom strednej dobe dožitia, pretože svojím spôsobom ten, vy máte na dôchodku, ten dôchodkový systém vám vypočíta, koľko peňazí ste do toho systému dali a koľko dokážete financovať vaše dožitie. A podľa toho sa vypočíta práve ten dôchodok, lebo je to financované z nejakých peňazí. Ako hovorím, my budeme čeliť tejto dôchodkovej reforme aj kvôli tomu, že máme tú zlú demografickú krivku. Takže preto potrebujeme ten systém veľmi dobre nastaviť a preto aj ten parameter dlhodobej udržateľnosti, o ktorom hovorí Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, je tak dôležitý, že keď ho dobre nastavíme, tak zrazu dlhodobá udržateľnosť klesne z vysokého rizika, kde sa dnes nachádzame, do stredného, čo je omnoho lepšie. A práve to postupnou konsolidáciou, lebo čo je konsolidácia? Je v konečnom dôsledku znižovanie dlhu. Dobre, časovo. Kedy by ste tú reformu chceli dať na stôl? No, začať o nej diskutovať. Už svojím spôsobom sme o nej začali diskutovať tým, že pán minister práce, pán Milan Krajniak, predstavil nejaký koncept a teraz my o nej v rámci koalície budeme diskutovať, čiže predpokladám, že to bude otázka najbližších mesiacov. Ako sa pozeráte asi... My tu našu predstavu máme. My prinášame ten individuálny dôchodkový strop po tých 40 rokoch. To je koncept hnutia Olano, o ktorom sme hovorili už vlastne sme ho predstavili minulý rok, čiže ten je stále na stole a my si za ním stojíme, lebo myslíme si, že je na jednej strane pripravený pre tie potreby Slovenska, lebo áno, aj na Slovensku máme niektoré profesie, kde človek reálne po 40 rokoch je naozaj veľmi, by som povedal, že tieto prácou unavený, zničený a má možnosť a mal by mať možnosť ísť do dôchodku. Na druhej strane sú tu mnohé profesie, kde vieme, že ľudia ostávajú v práci aj potom, čo 5-7 rokov, čo idú do dôchodku, čo by mohli ísť do dôchodku. Takže netreba teraz merať všetkým jedným metrom. Čas uniformity komunizmu sme tu mali, ale uvedomujeme si tú individualitu. Tie adresné riešenia sú vždycky lacnejšie a efektívnejšie ako plošné. Takže z tohto dôvodu z rozpočtovo zodpovedné robí ten adresný a to je ten individuálny dôchodok po 40 rokoch. To je to, čo Olano prinieslo. Takže toto je náš príspevok do tej reformy. Chcem sa spýtať na takú aktuálnu vec. Asi pred 2 hodinami Konfederácia odborových zväzov spustila online petíciu za vyhlásenie referenda o minimálnej mzde, víkendových príplatkoch a o svojom postavení v tripartite. Pán Magdoško, šéf KOZU, povedal, že sú pripravení zbierať podpisy aj medzi ľuďmi, ak bude plošné testovanie. Čo hovoríte na to? Oni sú aj proti tým zásahom v dôchodkovom systéme? Tak samozrejme, pozrite sa, sme v demokratickej spoločnosti. Každý má právo vyjadriť svoj názor a musí zistiť, akú podporu ten jeho názor má. Takže treba diskutovať viac s odborármi inak? No, ja s pánom Magdoškom diskutujem a myslím si, že máme korektný vzťah. Diskutovali sme niekoľkokrát a zase nás ako hnutie Olano môžete a myslím, že musíte vidieť ako hnutie, ktoré rozumie ľuďom a rozumie tým potrebám, preto aj ten náš program bol tak postavený. Čiže my nechceme teraz popierať nejaké potreby, ale zase tá zodpovednosť je dôležitá. Solidarita musí ísť ruka v ruke so zodpovednosťou, pretože máme nejaké obmedzené zdroje. A pred chvíľkou sme sa bavili o dlhu. A vy ste boli tá, ktorá ste ma upozornili na to, v dobrom teraz hovorím, že pozor, ale máme vysoký dlh. No tak áno, presne tak, my máme vysoký dlh. A teraz musíme z toho ten dlh znižovať. Vy ste povedali, že by sme ten dlh mali rýchlo znižovať a ja s tým úplne súhlasím. Musíme, práve preto, že nás čaká táto úsaková generácia, ktorá pôjde do dôchodkov, ak sa chcú nejakých dôchodkov dožiť. Teraz nie zdravotne, oni sa dožijú zdravotne. Ale aby nejaké peniaze dostali, také, z ktorých budú vedieť vyžiť. To chceme, však sme v 21. storočí, vyspelej Európe, tak toto musíme zabezpečiť. Takže treba naozaj mať racionálnu diskusiu, ktorá nie je len o emóciách, ale ktorá je, by som povedal, dosiahnuteľná aj z hľadiska tých finančných zdrojov, ktorými Slovensko disponuje a bude disponovať. Dobre, k tomu rozpočtu. My sme teda sa dohodli na tom, že treba konsolidovať, že treba dávať pozor na tie výdavky. Ale učebnice hovoria o tom, že keď chcete ten dlh zastaviť, tak napríklad zvyšujete aj dane. Aj také sú všelijaké prostriedky. Chcem sa spýtať na tie dane. Česko sa rozhodlo znížiť dane, za čo teda Babiš získal obrovskú kritiku.
že budú chýbať v rozpočte, ale on argumentuje, že práve chce udržať pohyb ekonomike, pohyb v podnikaní, chce, aby ľudia kupovali tovary, aby im ostalo viac v peňaženke. Pán minister, neuvažujete vy týmto smerom? Teda najskôr som začala zvyšovaním daní, ale ja sa pýtam, či vy nechcete práve znižovať v nejakom horizonte. Tu chcem povedať, že pozrite, aj počas prvej vlny sme vlastne pristúpili ako Slovensko k takému veľmi adresnému spôsobu, že sme dávali peniaze na Kurzarbeit, dávali sme na podporu, čiže na výdavkovej strane rozpočtu. Neznižovali sme žiadne dane, povedali sme, dane sú na to, aby sa vybrali do rozpočtu. Nie, no, na to. Mnohí hovoria, že to bola slabá tá pomoc. No, že... To chcem teraz ukázať. To chcem teraz ukázať. A teraz vy hovoríte presne, že Babiš sa rozhodol nejakým iným spôsobom, my sme povedali, adresne budeme, lebo sme chceli ponechať peniaze v ekonomike. A ukazuje sa, že spotreba domácností na Slovensku bola s najnižším poklesom. Česká republika, kde ju nájdeme túto, bola tretia za nami a potom tu sú ostatné ďalšie krajiny, ale Slovensko bolo na tom najlepšie. To znamená, že my sme dozdali ľuďom peniaze práve cez tieto nástroje na strane výdavkov, aby mohli oni ich do ekonomiky vrátiť. Takže to je práve tá odpoveď, ktorú sa vy pýtate, že my k tomu pristupujeme cez stranu výdavkov. A vidíme, že to funguje a že toto je tá možnosť. Čiže nemusí to byť nevyhnutne na strane daní, ale môže to byť aj na strane výdavkov, lebo vtedy je to adresné. A my, ja som od začiatku hovorím, to euro otáčame trikrát, lebo to je euro tých občanov, ktorí sa na nás pozerajú. A ja chcem im povedať, že môžete nám dôverovať, my vaše peniaze nepreflákame, my vaše peniaze múdro investujeme a toto je odpoveď. Čiže v tejto možno už po pandemickej dobe snáď príde čo najrýchlejšie, neuvažujete nad znižovaním niektorých daní? No, my hovoríme práve o tom, že takto, tá daňová reforma, chceme ju predstaviť teda zvyšovať ich určite nebudete. My hovoríme, celý ten koncept je vychádza z programového vyhlásenia vlády, aby sme teraz opäť nevytrhávali veci z kontextu. A to daňovo-odvodové zaťaženie na Slovensku je vysoké. To je tiež jedna z vecí, ktoré nám hovorí OECD. Máme zaťažené priame dane, čiže dane z práce a zo spotreby máme nízko. Čiže my na jednej strane potrebujeme znižovať to daňovo-odvodové zaťaženie v rámci možnosti, lebo sama hovoríte, že Čechom v Čechách vyčítali premiérovi, že mu bude chýbať v rozpočte. Vy hovoríte, že máme znižovať dlh, no ale keď bude vám chýbať v rozpočte, tak budete dlh zvyšovať a nie znižovať. Čiže ono to musí všetko sedieť. Ale na druhej strane musíte urobiť dobré opatrenia, to je to, čo chceme urobiť, že nastaviť ten daňový mix, aby bol jednak aj sociálne pomocný, pomoc tá solidarita s tou zodpovednosťou. Čiže pomôžeme tým, ktorí to potrebujú a na druhej strane nezadlžíme Slovensko. Takže toto budú kontúry daňovej reformy, ktorú predstavíme budúci rok, ktorú tiež máme v programovom vyhlásení vlády, že ju chceme robiť. Takže niečo sa tam udeje. No určite sa v tých daniach niečo udeje. Hovoríme aj o daňovom mixe, sedíme so samosprávou, už som s nimi na tú tému debatoval počas posledného pol roka asi dvakrát. Dostanú oni viac sú... samosprávy? Tu aj nie je tak o to, aby dostali viac. Tu je ale sa zmenil systém. Aby sa zmenil systém, lebo vidíme, že teraz v kríze tiež oni na to doplatili a my hovoríme, že ten daňový mix by mal byť proticyklický. To znamená, že pomáha záchrane ekonomiky v tých ťažkých časoch. Takže toto je tiež dôležité, aby sme nastavili ten mix inak. Tam by sme sa mohli potom baviť o prenesených kompetenciách, ale to je opäť na dlhšie. No a ešte jedna otázka k ekonomike. Chcem sa spýtať, vy ste už raz odložili splátky a hypotekárne úvery ľuďom. Tá situácia sa príliš nezlepšila. Či neuvažujete v najbližšom horizonte opätovne odložiť tieto veci? Toto je veľmi, ako by som povedal, taká žiadaná otázka. Sledujem, že aj novinári sa mi na to častejšie pýtajú, ale zase musíme si uvedomiť, že tie dáta dnes majú banky. A Národná banka Slovenska v tomto si plní veľmi dobre svoju domácu úlohu a robí pravidelné prieskumy, kde skúma, že koľko ľudí vlastne je v takej situácii, že by to potrebovalo. Z tých posledných prieskumov, kde posledný bol už počas druhej vlny, vychádza, že je to percento ľudí, ktorí by potrebovali dodatočný odklad, je pomerne malý. A sami banky hovoria, ale myslím, že aj MBS sa s tým stotožňuje. Ale že nechcem... sa s nimi dohodnú? Nie, že sa s nimi dohodnú, že nie je to percento také, aby teraz bolo potrebné robiť nejaké plošné opatrenie. Lebo aj viacerí z nich hovoria, že radšej budú reštrukturalizovať svoje hypotéky. Takže toto je to, ale my v tej diskusii sme a čakáme práve na tie výstupy. Čiže vy to nevylučujete, keby prišlo nejaké zlé číslo? Vylučovať to nevylučujeme, samozrejme, informácia. Lebo však vidíte, že vláda reaguje veľmi promptne a myslím si, že sa snaží podávať pomocnú ruku jednotlivým dotknutým osobám obyvateľstva podľa možností, ktoré má. To je zase, musím povedať, je to B, podľa možností, ktoré máme. Lebo ten dlh sme sa o ňom tu rozprávali 10 minút. Takže musíme ho brať do úvahy, lebo ten dlh rozhoduje o tom, ako vieme financovať
práve tie deficity štátneho rozpočtu, lebo tie peniaze v konečnom sledku dostávame od investorov. A oni sa veľmi pozerajú, ako táto vláda šafári. Ale musíme si povedať, že aj tá investícia, ktorá prišla od Volkswagenu na 500 miliónov, je jasným dôkazom, že dôveruje tejto vláde. To, že dnes nakupujeme alebo predávame teda dlhopisy za minusové marže, je dôvera investorov v túto vládu, že táto vláda to myslí so Slovenskom dobre a že robí opatrenia, ktoré sú zodpovedné a to euro otáča trikrát a môžu do nás investovať. Preto kupujú naše dlhopisy. A za minusové marže. To je historicky, opäť na Slovensku to tu nikdy nebolo. A toto sa podarilo novej vláde. Takže to sú podľa mňa veľmi dobré výsledky, ktoré za krátke obdobie hovoria o úspechu v tejto vlády, a jak som ukazoval z toho spotrebu, žiaľ, nie sú úplne prezentované, pretože žijeme tou koronou, tá nás veľmi otravuje a tým pádom sa nie všetko dostane na obraz a tým pádom aj k ľuďom, ale sú to výsledky, ktoré, na ktoré môžeme byť právom hrdí. Dobre, na záver som si nechala ešte trošku z politiky, ak dovolíte, odídeme od čísel. Pán minister, chýba dohoda v koalícii na generálnom prokurátorovi, na dlhovej brzde, na pláne obnovy, na predvianočnom plošnom testovaní. Ako tá vláda vládne? Nie je to také chaotické? No, viete, tak keď sa vás... Alebo ako sa vám vláde? Tak sa poďme pozrieť na ostatné vlády. Máte pocit, že dohody vznikali z večera do rána? V štvorkoalíciách napríklad? Už v trojkoalíciách vidíme, čo sme zažili pri predchádzajúcich vládach. Ako tu sa očakáva, že za 6 mesiacov sa udeje to, čo iné vlády neboli schopné urobiť za 4 roky. Veď voľba generálneho prokurátora. Na tom sa už triasli niektoré vlády v histórii. Máte pocit, že naša diskusia, my diskutujeme a hľadáme tú zhodu. Ja ale som tá bola sa vedľa musí... seba viac tých no, vecí. Ja viem, ale však poďme si hrať za radom rozobrať. Čiže ano. Tá diskusia prebieha, myslím si, že prebieha veľmi konštruktívne a ja som jej účastný. A tak to má byť, pretože kvalita dohody je dôležitá, nie rýchlosť. Keď sa chcete dohodnúť rýchlo, môže sa stať, že vám zvolí za Trnku. Viete, ako dopadol pán Trnka. To by sme nechceli, že? Takže preto tá kvalita je veľmi dôležitá. A tá kvalitná diskusia dnes prebieha v rámci štvorkoalície, nezabúdajme. A tak, ako ste povedali, pomerne rôznorodá koalícia. Povedali ste o predvianočnom, alebo čo ste tam ešte menovali, predvianočnom plošnom testovaní. Testovanie, dlhová brzda. Rodí, a dlhová brzda. To je veľmi zaujímavá téma. Myslím si, že aj tam tie kontúry, opäť je to, viete, lebo to je ústavný zákon. Aha. A my by sme nechceli len dohodu v rámci koalície, ale aj v rámci opozície, lebo je to nad rámec. Ale každý, kto je za zodpovednosť, rozpočtovú zodpovednosť, kto to myslí zo Slovenskou vážne, musí byť podporovateľom rozpočtovej zodpovednosti. A o tých jednotlivých detailoch diskutujeme. Takže to, že nejaká diskusia trvá, je dobrým znakom. Nie chaosu. To je znakom dobrej kvality, že z toho príde dobrá dohoda. Lebo dobré dohody robia dobrých priateľov a dobré vzťahy. Takže to je presne o tom. Čiže ja som rád, že radšej o tom diskutujeme dlhšie, ale nájdeme dobrú dohodu, ktorá dlho vydrží. A ktorá Slovensko posunie dopredu. Takže aj z hľadiska generálnej prokuratúry, myslím si, že je dôležité, aby sme našli kvalitného kandidáta a dnes máme z čoho vyberať, čo je dobré. Ak sa bavíme o dlhovej brzde, nájdeme taký model, na ktorom sa vieme naozaj zhodnúť, ale myslíme na to, že to je o rozpočtovej zodpovednosti, čiže musí to byť o zodpovednosti, nie o nezodpovednosti. A o to viac, že ten dlh je vysoký a že mali by sme konsolidovať, tak ako ste aj vypovedali tieto relácie niekoľkokrát. Takže radšej nech to trvá dlhšie, ale nech je to kvalitné. Ľudia hovoria, že sú nervózni. Jasné, že sú aj z krízy. Ale nie je to aj z toho, že tá komunikácia je trošku slabšia na strane vlády. Takto, ja zvyknem členov hovoriť, vlády, premiéra. Nechcem určite nič sa vyhovárať, ale povedzme si na rovinu. Táto koalícia je mladá a učí sa spolu nažívať. A to je práve to, že to sa učíme. Čiže áno, je to tak. Nie ste ale s tým spokojní ja si myslím, že tak určite je čo zlepšovať. A ja sa podpíšem po to. Všetko stále je čo zlepšovať. A na Slovensku je tých oblastí habadej, čo je zlepšovať. Aj komunikácia vlády je čo zlepšovať. Takže netvárme sa, že sme majstri sveta. Nie, nie, toto by nebolo správne. To nepotrebujeme takto robiť. My potrebujeme ľuďom dodávať výsledky. A ja si myslím, že aj premiér, áno, to gesto, ktoré urobil teraz, myslím si, to štátnické gesto, že prinesol to ospravedlnenie, ukazuje, a ja ho poznám osobne, poznám ho dobre, je to človek, ktorému záleží na tom, aby Slovensko bola krajina, kde budeme radi žiť. A časti sú ťažké, dynamické, ten tlak dolieha na nás všetkých a preto je určite čo zlepšovať. Vy ste boli v pondelok na tej koaličnej rade, kde varoval pred tým, že odíde? Čiže to bolo v útorok. V útorok? Večer? Bol som na tej koaličnej rade. Bolo to tak? Chodím na koaličnú radu. Tak pozrite sa, myslím si, že videli ste to ten výstup aj v médiách. Ale viete, to je presne o tom. Táto situácia naozaj je ťažká.
Členovia vlády pracujú dlhé hodiny, ľudia sú frustrovaní, musia tiež znášať tie následky, ale tá choroba je tiež veľmi náročná, alebo je ťažká. Tá choroba zabíja. Čiže my tu máme veľmi nepríjemného protivníka, ktorý zabíja a nevieme, koho si vyberie. Len politici takže, sú tu od toho, aby trošku aj upokojovali tých ľudí. Súhlas. A aby ich vedeli viesť v tom presne ťažkom tak, období. A niekedy je pocit proste, preto že musíme zachovať tú chladnú hlavu. A tu by som chcel povedať ešte dôležitú vec, že každý politik tejto vládnej koalície si musí uvedomiť tú zodpovednosť, ktorú sme dostali vo vláde. To, že dnes je koalícia, ktorá má 95 hlasov v parlamente, ústavnú väčšinu, je opäť bezprecedentné. Toto sme v histórii nemali. To je taká nesmierna zodpovednosť voči občanom, ktorú sme dostali, že každý politik s týmto musí ráno stávať a večer si líhať a celý deň s tým žiť. To je to jarmo, ktoré sme dostali a tak, jak ste povedali, toto musíme vedieť niesť, musíme zachovať chladnú hlavu a ja hovorím, spájame sily, stávajme na skúsenostiach a nikdy sa nevzdávajme. Toto potrebujeme do najbližších rokov. Aby mali Slovensku ste uspolo. Už s ním hnutia OĽaNO? Áno, už som dostal, myslím, že aj od vášho kolegu takúto otázku. Budeme k tomu dávať samostatnú komunikáciu, tlačovú správu. Mali ste rieši to naše tlačové oddelenie, takže toto budeme komunikovať. Mali ste s ním, či budete mať? Nechám to na našu komunikáciu, našeho hnutia, dobre? A to je veľmi dôležité, aby ste povedali. Ale tak viete, máme také pravidlo v rámci hnutia, že takéto veci vždycky komunikuje. A nemusíte povedať, že ste toto komunikuje vždycky predseda a preto vlastne toto komunikujeme vždycky spoločne. Mali nerad, ste. Nerad predbieham informácie, ktoré majú byť komunikované od predsedu. A myslím, že to je korektné. A všimnite si to aj z hľadiska koaličnej rady. Veľa vecí, a to sme si dali aj pravidlo v rámci koaličnej rady, že nebudeme komunikovať veci dopredu, pokiaľ vlastne ich nemá odkomunikovať ten, ktorý ich má odkomunikovať. A toto je aj v rámci hnutia. No je to také podľa mňa veľmi prekvapujúce, pretože vediete ako strana vlastne vládnu koalíciu, máte najviac poslancov a neviete povedať, či ste mali s ním. Ja to viem povedať, ale povedal som, že to nepoviem, lebo mi to neprinala, že by som to ja teraz povedal. Dobre, ešte jedna otázka. Váš koaličný partner Boris Kollár. To bude čerstvá informácia. Tak, dobre, nech sa, tak sa ľudský na to pozrime. Je po ťažkej autonehode, mal ťažké zranenia. Je hospitalizovaný. Samozrejme, všetci chceme, aby bol čo najskôr zdravý, ale tie veci okolo hospitalizácie, že nielen kolegovia, politickí lídri mohli za ním prísť, ale napokon aj nejaký blízky známy. Mm-hmm. Myslíte si, že to je v tejto dobe správne, korektné voči ľuďom? Som veľmi rád, že ste sa opýtali túto otázku, pretože pýtali sa ma to aj viacerí ľudia, aj som na to ako so svojimi známymi na túto tému diskutoval. A uvedome si teraz, kedy boli za pánom Kollárom a v akých okolnostiach. Áno, v útorok, práve v čase, keď sa otriasala koalícia v základoch, a môžeme to tak povedať, tá koalícia sa otriasala v základoch a bolo dôležité, v stredu o 5. sa mal voliť generálny prokurátor. Čiže máme tu koalíciu otriasujúce sa v základoch. Máme tu voľbu generálneho prokurátora, na ktorom nejedna koalícia takmer spadla. Takže myslím si, že je veľmi dôležité. A keby pán Boris Kollár nebol v takom zdravotnom stave, tak by prišiel za nimi. Ale zase povedzme si, keď je človek v takom zdravotnom stave, kde sa s ním mali stretnúť? A povedzte mi, vy, budete sa baviť o tak závažných veciach, ako je hrozba rozpadu koalície a ako je generálny prokurátor po telefóne, cez Zoom? Akože nebláznime. Toto sú veľmi dôležité dôverné debaty. Pán minister, ktoré možno osobné, tento ja to nechcem prípad obhajovať, politických myslím, dôvod a diskusí. Možno toto a by ľudia bolo zachované všetky pravidlá. Prepáčte, možno by to ľudia pochopili, ano, že to skutočne to bolo v takej napätej a dôležitej situácii. Toto by možno pochopili. Ano. Ale zrejme im ťažko vysvetlíte, že má normálne návštevy, že k nemu môžu chodiť blízki ľudia, priateľky, dokonca tam bol nejaký konflikt s personálom. Toto je otázka na pána Kollára, takže ja ako majú ľudia veriť? Ale je to pravda? Áno, viaceré médiá to zverejnili. Lebo toto treba, ako takto, pozrite sa, zase uvedome si. Lebo mnohí ľudia sa nedostanú k svojim blízkym, ktorí majú iné vážne ochorenie, lebo je tá situácia v nemocniciach taká, aká je. Je to správne z ľudského hľadiska aj voči verejnosti? Nie, pozrite sa, opäť si uvedome a teraz môžeme sa chvíľku nie o tom porozprávať. Nie je to nejaké papalaštvo novodobé? Papalaštvo si myslím, že my, tá naša vláda, robí všetko preto a ukazuje tu úplne inú kultúru. Úplne inú kultúru, čo sa týka papalaštva. Za naše hnutie to môžem z istotou povedať. A čo sa týka pána Kollára, ja nechcem komentovať, neviem ale absolútne tie návštevy. Naozaj, vy mi hovoríte, že to zverejnili médiá. Akože ja som videl niektoré veci, ktoré médiá zverejnili a neboli úplne pravdivé. A nechcem to teraz akože ani odsudzovať, ani potvrdzovať. Čiže treba zistiť, že kto vlastne za pánom Kollárom chodí a čo tam robí, lebo zase, ja hovorím, neviem to posúdiť. Vieme,
že jeho zdravotný stav je veľmi ťažký. Veľmi ťažký. Áno, sú ľudia, ktorí majú tiež veľmi ťažký. A ja neviem, či tí, ktorí majú veľmi ťažký, tiež nemajú prístup svojich najbližších, aby mohli prísť. Čiže to treba naozaj vyhodnotiť. A ja toto neviem posúdiť, ale toto je naozaj na tých, ktorí sa tomu venujú. Akože, podľa vás, politici by nemali mať žiadne privilégia v takejto situácii zrejme. Takto. Politici by nemali mať iné privilégia ako ľudia. Však sme všetci ľudia. Pred zákonom sme všetci rovní, takže určite nemali by mať žiadne iné privilégia. A treba zistiť, že či taký prípad nastal alebo nie. Ale teraz, keď sme sa bavili práve o tej koaličnej rade, kde sa stretli, to bola úplne iná okolnosť. To bol politicky tak dôležitý moment, kde si myslím, že každý pochopí, že takúto výnimku môžete požiadať a môžete urobiť. Lebo výnimky sa robia bežne. Pri takýchto vážnych stavoch tie výnimky treba, aby lekár vždycky vyhodnotil, či sa môžu udiať alebo nemôžu v takých závažných situáciách. Ale nesmie tam rozhodovať to, či ste politik alebo nie ste politik. Lebo to už je papalašizmus. A treba preveriť, či to bolo aj v prípade Borisa Kollára. To ja neviem povedať. Ďakujem vám pekne Eduardovi Hegerovi, ministrovi financií, za jeho návštevu v relácii. Ďakujem, ide o pravdu. Všetko dobré. Pekný deň ešte. Ďakujem pekne.